Dzeci, užívajte sebe. Toto je naša posledná prechádzka. Myslím posledná spoločná zo zberny, bo sebe našla novú rodzinu. Už po druhý raz. Perša adopcia nevyšla, tá veríme, že na druhý pokus všetko klapne a chemia zafunguje. Bernadette, na co chceš povedať na rozlučku? Šida ma slucham. Počkaj, jasné, bez rozlučky nikde nejdem. Už točíš? Áno, som ostrá. Chcem povedať jedno veľké ďakujem na viacero strán, hlavne môjmu bratovi Radešovi. A aj teraz stojí pri mne, pri ktorom som sa často správala ako dominantná krava a kusala som ho do krku a on držal ako hluchý dvere. Pampi, veľké ďakujem aj tebe. Vôbec nerozumiem tomu, ako zvládaš to, že sa u teba strieda toľko psov a každý má inú povahu. Ako čas letí. Aha, tu som ja, keď som prišla prvýkrát v Matejovi a jeho rodine do dočasky. Po pár týždňoch u nich som sa adoptovala, no ale nie všetko vyjde. Naspäť som sa vrátila po necelých 2 mesiacoch. Už ako veľká odrastená koza. A aj keď mám že vraj dosť ťažkú povahu, tak Maťo a Pampi vôbec neváhali a vzali ma naspäť. O svojich zverencoch sa starám až do konca. A ja ti za to ďakujem, Pampinka. Verím, že tentokrát to vyjde. Bernie, len to v tej novej rodine zvládni v pohode. Joj! Nestresuj, nepanikár, tak ako u nás, hej? Do mačacieho zadku to sa ľahšie sľúbi, ako dodrží. Čau, Svorka, aj keď je to ťažké, verím, že už navždy čau. Serus, Bernie, adoptovali ce za to, že by ce ľubeli. Na to nezapomni. Majše, ja ce nepoznám, ale podľa mňa si v pohode, Fena. Maťu, keď pôjdeš nazad, ešte zastav na šelke a mi kúp hotdog, dobre? Keď nebude šelka po drahe, tá na Slovnávke.